Krásny deň vám prajem. Volám sa Eva Cabániková, som expertka na šťastný život. Milujem svoj život, milujem cestovanie a užívam si každý deň naplno. Píšem pre vás články na mojom blogu na stránke www.evacabánik.sk. Tieto články sú nielen o šťastí, sú o vzťahoch a o živote ako takom, ako si ho treba užívať. Momentálne som pre vás pripravila môj nový e-book. Volá sa Môj šťastný deň a je to vlastne súhrn nejakých návodov, rád, ktoré praktizujem každý deň a vďaka ktorým sa každý môj deň stal šťastným. Základným princípom je ráno sa rozhodnúť, byť šťastný a prežiť šťastný deň. A vďaka tomuto jednoduchému kroku sa naozaj zmenil môj život. Tento e-book vám teraz pri príležitosti štartu predaja ponúkam za zvýhodnenú cenu. Súčasťou e-booku je aj pracovný zošit, kde sú konkrétne kroky, návody ušité priamo na vás na mieru, na to, čo vás baví, čo vy chcete, aké máte ciele, aké sú vaše vášne. Taktiež súčasťou týchto bonusov sú aj dva navyše, ktoré sú ponúkané len v rámci tejto akcie. Jedným z nich je možnosť získania diáru Môj šťastný deň pre rok 2017 zdarma a taktiež je to získanie konzultácie so mnou na tému šťastie, zdravie, vzťahy, láska. Všetko, čo s tým súvisí, tiež zdarma. Táto akcia na môj e-book Môj šťastný deň platí do stredy 26.10.2016 do polnoci. Takže budem veľmi šťastná, ak sa aj vy rozhodnete ochutnať svoje šťastie a ak aspoň malým kúskom prispejem k tomu, aby aj každý váš deň bol šťastný. Takže ďakujem vám veľmi krásne, že ste sa rozhodli prežiť každý svoj deň v šťastí s úsmevom na tvári. Prajem vám, aby naozaj všetky vaše dni boli len šťastné. Tak a ako ste sa rozhodli? Chcete aj vy ochutnať svoje šťastie? Vyskúšajte, stojí to za to. Ďakujem.